webe topstar.sk. Hádači z Inkognita neverili vlastným očiam. Naozaj mali v štúdiu prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú. Takejto pocty sa doteraz nedostalo žiadnej zábavnej relácii. Jedna jedna torta jedla, neviem. Je to jedle? Kto je jedle? Na záve, ktorý sektor? Ktorý sektor? Hodí do toho peru a čo sa... Teraz nie, až prosím, lebo je tak krásno, že nechce svieti, ale na záver vás pozrieme. Obľúbená relácia Inkognito oslavuje 300. časť. Pri tejto príležitosti sa celebritným hádačom a publiku ušiel aj kúsok tejto obrovskej a hlavne nádhernej narodeninovej torty. No najväčšiu radosť mali z tajného hostia. Všetko prebiehalo v prísnom utajení, nikto netušil, kto príde. Vedel som to, myslím, že deň, ale dostal som takými písmenami, že top secret 3 milióny vykričníkov. Však to bolo úžasné. Ja som bol v šoku a ešte som v šoku. Ani neviem, čo vám mám povedať. Snáď moje najväčšie prekvapenie v televízii a vôbec v živote, čo som zažil, že prišla do relácie. Práve sme si hovorili s Mišom, že to musí byť veľmi dobrá relácia, do ktorej prišla prezidentka Slovenskej republiky. Je to živá Marošovi Kramárovi išla karta. Podarilo sa mu naozaj toľko vtipných otázok a pripomienok, až sa za ne vo finále dokonca aj červenal. Keď to je žena, tak sa zabije potom. To som trošku nevedel, no. Nevedel som, že to je ona. Tak som žartoval, až teda z toho vyšla pani prezidentka. Ale ja ju mám veľmi rád a vážim si ju veľmi a verím, že má aj zmysel pre humor. Takže dúfam, že to neurazila. Veru neurazila. Čo všetko jej ale Maroš v nevedomosti povedal, to sa dozviete už v pondelok. Petra Poláčik.